светлая дорога ведет и вечером, и днем. Мы тихо скажем слава Богу, и с той дороги не свернем. Ай-яй-яй-яй, от души споем мы для друзей. Ай-яй-яй-яй, песенку подхватим веселей. No, ja pevne verím, milí priatelia, že práve teraz sme vás určite zobudili. A keď nie, tak pán Ilko vás určite zobudí svojou predpovedou počasia. Každopádne možno, keď sa pozriete von, alebo pôjdete na balkón, alebo hneď do práce a zacítite, aké je teplo vonku, tak možno, že nebudete veriť tomu, že je 7. októbra. Vyzerá to tak, ako keby bolo 7. septembra. Však? Áno, presne tak. Všetkým divákom želám dobré ráno. Ja som už v tých predchádzajúcich dňoch hovoril, že do našej oblasti začne prúdiť teplý vzduch od juhozápadu. Samozrejme je aj dostatočne vlhký, lebo prichádza zo Stredomoria. Takže na záber z Dužice uvidíme, že skutočne oblaky z tohto smeru postupujú. Pôvodne sa predpokladalo, že dnes tá oblačnosť pôjde okraj.